Čaute všetci, dnešné video bude o tom, ako sa mi podarilo zohnať album ročník 2016-2017 NHL Panini. Samozrejme album prázdny, žiadne nálepky a ešte sa nachádzajú nálepky aj v albume. Album je veľmi dobrej kvalite. A včera mi prišlo aj, respektíve, áno, hej, ešte vo vnútri sú nálepky. A dokopy má album nejakých 503, aj tuto vzadu sú. Ešte tieto nálepky sa dávali ako keby spojené, tak ich treba opatrne odliepať. No a včera sa mi podarilo, alebo respektíve mi konečne prišlo nálepky do toho albumu, respektíve aj voľné, aj balíčky. Takže práve teraz si to rozbalíme a pozrieme si voľné nálepky, balíčky, tak tie nebudem rozbalovať momentálne. Zatiaľ uvidím, čo s nimi, či sa niečo iné vymeniť, alebo proste si ich nechám. K tejto sérii čo povedať, hej? Panini stratilo oficiálne licenciu a jedná sa o prvý ročník, ktorý nie je oficiálne na nálepky pre NHL, takže aj preto je tento ročník cenený, lebo je to prvý ročník, kde Panini stratilo licenciu, ale aj tak ešte ich vydalo vo svojom formáte. Riadne mi to zabavil. Tak to nedostanem. No a čo sa týka tejto série, či sa dá zohnať na internete, veľmi málo sa táto séria ukazuje, väčšinou tie novšie ročníky alebo staršie. Takže preto je výnimočná aj táto séria tiež tým, že nie je tak často v nájdeniu. Je to super balík, ale nie je to ono. Iba je to v tom zabalené. A veľmi dobré, musím ho pochváliť. Takže konečne sa dostávame k tomu, čo mi to prišlo. Takže toto sú balíčky, ktoré proste budem mať na výmenu, alebo ešte sa uvidí neskôr. Ešte sa to nechystám otvárať. A tuto sú nálepky, kde si prejdeme, akí sú tam hráči. Oproti tým starším nálepkám prídu také menšie, aj už strašne veľa nálepiek je v tých nových sériách a aj sa opakuje, je to problém vyzbierať, ale vravím strašne veľa, 500 kusov to majú, to troška roh, nevadí. Aj taký iný materiál. Takže ideme pozerať, koho máme. Z Čechov je tu Petr Mrázek.
Hej. Jaroslav Halák. Patrick Kane napríklad zaujímavý. To kadejako už to... Marián Hossa. Tu je. Ondrej Palát, tohto už mám aj v albume, aj so Stomkošom. V podstate takto sa asi vyrábali spolu, keďže v tejto sérii 204, 205. Pozriem aj v albume, ako to tam je. Áno, vidíte, spolu sú aj v albume, takže tak nejako sa to asi vyrábalo z Denochára. Tomáš Plekanec. Ako zaujímaví hráči, vravím, tie staršie verzie nálepiek mi prídu kratšie. Asi to je tým, že sme boli deti a sme ich zbierali. Možno teraz títo mladší, tak pre nich sú tieto zaujímavé nálepky. A vravím, je ich strašne veľa. A uvidím, či sa mi to podarí tiež vyzbierať. Vravím, momentálne tie balíčky nebudem otvárať a ak sa niečo vyskytne, nájde, tak dozbieram aj túto sériu, ale už s tým, že tie nálepky už nelepím do albumov, lebo aj prázdne albumy, ako teraz, v veľmi dobrom stave sú cenené aj ako nalepené a poprípade aj set nálepiek vôbec nenalepených v dobrej kvalite. Tieto nálepky sú dobré, tam iba jedna, čo bola, ale myslím, že v veľmi dobrej kvalite. A boxe tiež je 50 balíčkov. Jeden balíček má koľko? 5 kusov, ale už som sa stretol, že boli aj balíčky po 6 kusov. Táto konkrétne európska verzia po 5. 5, 6, 7. Balíčky sú v dobrej kvalite, ak bude mať niekto záujem, tak môžeme ho za niečo vymeniť. No dobre, tak dnešného videa všetko a ak niekto zbiera aj túto sériu alebo nejaké iné, nech dá vedieť. Čaute.